Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a z celého srdca vás vítam pri našom spoločnom stretnutí. Dnes otvárame priestor pre zemský element, pre znamenia býka, panny a kozorožca, ale aj pre všetkých, ktorí práve teraz prechádzajú obdobím, v ktorom ich život učí trpezlivosti, vytrvalosti, budovaniu pevných základov a dôvere vo vlastnú cestu. September je zvláštny mesiac. Nie je taký búrlivý ako leto, ani taký tichý ako neskorá jeseň. Je to hranica. Prah medzi dvoma obdobiami. Starí Gréci mali pre takéto okamihy krásne slovo metania. Neznamená iba zmenu názoru, znamená premenu vedomia. Okamih, keď človek začne svet vidieť inými očami, hoci navonok sa možno nezmenilo vôbec nič. A presne takú energiu v sebe nesie september. Nie je to mesiac veľkých gest. Je to mesiac hlbokých rozhodnutí. Takých, ktoré často vznikajú v tichu. Keď sa človek večer pozrie z okna, uvedomí si, že dni sú o niečo krátšie. Vzduch je o niečo chladnejší a niečo v jeho vnútri mu našepkáva, že prišiel čas prestať utekať pred tým, čo už dávno vie. Príroda je najväčším učiteľom filozofie. Nikdy sa nesnaží urýchliť vlastné cykly. Strom sa nesnaží kvitnúť v októbri. Rieka sa nehnevá, keď musí obísť skalu. A slnko sa každé ráno objaví bez potreby niekomu dokazovať svoju hodnotu. Možno práve preto nás príroda dokáže naučiť viac o živote než stovky motivačných kníh. Aj my sme totiž jej súčasťou. Len sme na to v modernom svete občas zabudli. September nám túto pamäť vracia. Na astrologickej oblohe sa odohráva obdobie, ktoré podporuje poriadok, vnútornú disciplínu a návrat k tomu podstatnému. Energia panny nás pozýva upratať nielen pracovný stôl či domácnosť, ale predovšetkým vlastné myšlienky. Jesenná rovnodennosť nám následne pripomenie večný princíp rovnováhy, že svetlo aj tieň majú vo vesmíre svoje nezastupiteľné miesto. Ani jedno nemôže existovať bez druhého. A možno práve preto sa počas septembra mnohí z nás prestanú pýtať, prečo sa mi to stalo? A začnú sa pýtať oveľa múdrejšiu otázku, čo ma tým život učí. A to je obrovský rozdiel. Prvá otázka nás robí obeťou. Druhá z nás robí tvorcov vlastného života. Pre zemské znamenia má tento mesiac ešte hlbší význam. Vy ste totiž elementom, ktorý rozumie hodnote času. Viete, že najkvalitnejšie víno nevznikne za jeden deň. Že najpevnejší dom potrebuje dobré základy a že dôvera človeka sa buduje rokmi, nie jedným pekným gestom. Práve preto vás september nebude skúšať cez dramatické udalosti, bude vás skúšať cez každodennosť, cez malé rozhodnutia, cez disciplínu, cez schopnosť zostať verní sami sebe aj vtedy, keď výsledky ešte nie sú viditeľné. Filozof Aristoteles napísal, že dokonalosť nie je čin, ale návyk. A možno práve toto bude veta, ku ktorej sa budete počas celého mesiaca opakovane vrácať. Nie je potrebné urobiť jeden veľký krok. Stačí urobiť správny krok. A potom ďalší. A ešte jeden. Tak totiž rastie všetko živé. Po milimetroch, nie po kilometroch. Ak ste mali posledné mesiace pocit, že sa váš život pohyboval pomalšie než životy ostatných, možno to nebolo zdržanie. Možno to bolo dozrievanie. Semeno pod zemou vyziera celé týždne, ako by sa nič nedialo. A predsa sa práve tam odohráva najväčší zázrak. Najskôr vzniknú korene, až potom sa objaví strom. Moderný svet nás naučil obdivovať výsledky. Príroda však vždy oslavovala proces. A vy, zemské duše, ste boli obdarené schopnosťou procesu dôverovať. Možno ste na to len na chvíľu zabudli. September vám túto múdrosť pripomenie.
Niektorí z vás budú cítiť potrebu zmeniť pracovné smerovanie. Iní začnú viac premýšľať nad tým, komu venujú svoj čas. Niektorí si uvedomia, že materiálne zabezpečenie síce prináša pokoj, ale nikdy nenahradí vnútorný zmysel života. A ďalší možno poprvý raz pocítia, že úspech už pre nich neznamená mať viac, ale žiť pravdivejšie. Vo vzťahoch sa bude tento mesiac odhaľovať jedna veľmi dôležitá pravda. Láska nepotrebuje neustále dokazovanie. Potrebuje stabilitu. Potrebuje rešpekt. Potrebuje bezpečný priestor, v ktorom môže človek odložiť všetky masky. Skutočná blízkosť totiž nevzniká z intenzity. Vzniká z dôvery. A dôvera vzniká tam, kde sa slová zhodujú so skutkami. Ak ste počas posledných rokov prešli stratami, sklamaniami alebo zmenami, ktoré ste si sami nevybrali, možno práve teraz začnete chápať ich hĺbší význam. Nie preto, že by bolesť bola dobrá, ale preto, že utrpenie často kultivuje charakter spôsobom, akým to pohodlie nikdy nedokáže. A možno práve v tom spočíva jedna z najväčších paradoxných pravd života. To, čo nás kedysi zlomilo, sa neskôr môže stať miestom, cez ktoré do nás vstúpi svetlo. Milé zemské duše, dnes nebudeme hľadať senzácie. Nebudeme predpovedať osud. Budeme načúvať sebe, svojej intuícii a múdrosti kariet, ktoré často povedia presne to, čo naša duša už dávno vie, len to ešte nedokázala vysloviť nahlas. Ak máte pocit, že tieto slová prišli práve k vám, možno to nie je náhoda. Možno je to jeden z tých okamihov, keď sa človek zastaví presne tam, kde ho život potreboval priviesť. A teraz poďme spolu otvoriť váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecné energie, september, zemský element. O čom bude tento mesiac pre zemský element? Ľudia v elemente Zeme. September 2026. OK. Prvá veľmi výrazná karta. Je tu ešte jedna. Ešte dve. OK. Tieto karty majú veľmi vysokú vibráciu. Vidíte už z ilustrácie, že naozaj sú veľmi expresívne. Prvá karta sa volá jednoduchosť. Simplicity. A ako sa hovorí, v jednoduchosti je krása. Naozaj niekedy jednoduchosť môže byť komplexná. Môže byť náročnejšia než tie vypiplané detaily. Vytvoriť jednoduchý štýl aj v móde, ktorý je elegantný a môže zaujať, je najväčšou výzvou hojte dizajnerov. Jednoduchosti je krása, ale jednoduchosť je náročná. Čím viac sa zbavujeme zbytočností, tým viac potom musíme tie jednoduché veci skombinovať tak, aby pôsobili pôvabne, krásne, elegantne. A teraz nehovorím len o imidži, ale aj o charaktere, o našich myšlienkach, spôsobu myslenia. Mnohokrát analyzujeme a znova analyzujeme a analýza sa rovná paralýza. Až sa dostávame do miesta, kde sa neustále točíme ako škrečok na koliečku a nevieme sa z neho dostať. Zjednodušiť myslenie znamená naozaj začať triediť tie myšlienky a namiesto toho, aby som reagovala na každú jednu, ktorá sa mi v hlave objaví, budem si musieť selektívne vyberať tie, ktoré majú dôležitosť a ktoré sú urgentné tu a teraz pre moju cestu vpred, pre môj progres a ktoré sú úplne zbytočné a iba ma stále otravujú, vyrušujú a dostávajú preč z toho môjho smeru, z tej mojej cesty. A teda jednoduchosť sa dá uplatniť na úplne všetko. Spôsob myslenia, spôsob obliekania, spôsob dizajnu interiérového, exteriérového, spôsob komunikácie s ostatnými. Môžem komunikovať komplikovane, môžem komunikovať jednoducho
rázne, sedliacký mozog, logicky. Taktiež je to o tom, čo si plánujem do budúcna. Možno si plánujem veľmi komplikované procesy, plány, projekty. A vyššie dimenzie, 5. a vyššie dimenzie vám dnes hovoria, vráť sa do základov, všetko zjednoduš. Pozeraj sa na situáciu z tých úplne nevyhnutných uhlov pohľadu. A všetko ostatné odstráň. Možno tam sa práve skrýva ten tunel, ktorý hľadáte a cez ktorý musíte prejsť, aby ste sa dostali tam, kam chcete ísť. Treba odstrániť rušivé elementy. Rušivé elementy niekedy môžu byť aj názory druhých ľudí. Máme istú víziu a potom urobíme tú chybu, že sa o ňu delíme so svojimi priateľmi, rodinou a tak ďalej. A každý do toho pridáva istý svoj nadhľad, istú svoju vnútornú pravdu a výsledok je taký, že namiesto toho, aby ste získali isté nasmerovanie alebo informáciu o tom, ako urobiť prvý krok, ste úplne popletení a začínate pochybovať o tom, či vôbec ten projekt má zmysel. A tu sa niečo podobné stalo. Samozrejme, kolektívne čítanie, zoberte si to tak, ako vám to pasuje. A áno, niektorí z vás budete potrebovať pomoc od niekoho, kto sa vie napojiť na vyššie dimenzie ako ja alebo iní tarotoví čitatelia, pretože je tu karta Sageness. A teda Sage je presne niekto ako ja, niekto, kto sa vie napojiť a vie získať informácie z vyšších dimenzií. A samozrejme, vyššie dimenzie majú informácie o tomto svete, pretože nemajú tú limitáciu, ktorú máme my tu, lineárne časové pásmo. Minulosť, súčasnosť, budúcnosť. Oni v podstate vyššie dimenzie prechádzajú cez tieto pásma a vidia všetky časové pásma naraz. Ako v špirále. A dostanú sa krásne do akéhokoľvek časového pásma, kedykoľvek. A toto je limitácia, ktorú my tu v 3D nemáme, ale oni majú túto schopnosť. Takže nie je to o tom, že vám oni povedia, čo je pre vás dobre, lebo oni si to myslia. Ide o to, že oni vedia už veľmi dobre, čo si vaša duša určila ako projekt na tento život, ako smer na tento život, ako tá lekcia, ktorú ste sa chceli naučiť a prišli ste tu práve pre túto lekciu a oni sa pozrú do toho vašeho akašického záznamu, čo si táto duša určila na tento život. Dajme tomu, určila si byť s niekým, kto sa volá Martin. OK, takže teraz musíme tomuto človeku ukázať, pretože je s nejakým ľubom, aby sa dostal k Martinovi. Pretože vidíme, že tá budúcnosť, za prvé ten akašický záznam je tu, že chce byť táto duša s Martinom, čiže musíme ju dostať od Ľubomíra. A musíme jej to nejakým spôsobom naznačiť synchronicitami, emóciami, istými náhodami, stretnutiami a tak ďalej, tak ďalej. A teda tie vyššie dimenzie, tie týmy okolo vás, anieli, anielské realmy, tí pracujú pre vás, sú neustále vedľa vás a snažia sa vám neustále našepkávať: Martin je ten pravý, Martin je ten pravý, ale vy ste stále s Ľubomírom. Príklad, hej. A to isté sa dá uplatniť na úplne každú životnú oblasť, či už je to práca, kariéra, čokoľvek. Takže áno, 5D vám bude našepkávať a chce vám našepkať, pretože to vyzerá, že ste sa poplietli komplikovane, skomplikovali ste si svoj život nejakými extra myšlienkami, názormi alebo veciami, situáciami, ktoré vás teraz v podstate zadržujú, blokujú, aby ste sa pohli vpred tam, kde sa máte pohnúť. A 5D vám je pripravená teraz pomôcť, našepkať, ukázať smer, aby ste konečne pozreli sa na situáciu ako na veľmi jednoduchú a ten krok urobili. Tretia karta sa volá démon. A teraz nezľaknite sa toho, démoni nie sú všetko zlé, ale rozhodne tu ukazuje o tom, že prišiel čas skutočne sa oslobodiť od nejakej toxickej situácie. Pretože tá komplikovaná myseľ alebo príliš komplikovaná myseľ, zmýšľanie a situácia, v ktorej ste, ktorú nevidíte jasne a čisto. Táto sa pre vás stala toxickou. V prvej rade tým, že vás zablokovala a doslova vytvorila prevenciu, aby ste sa dostali na ten svoj správny smer a teda stagnujete
už ste mali sa dávno posunúť a to musíte aj vnútri cítiť, že už ste niekedy cítili viackrát a možno sa to viac zrýchľuje, že tu je nejaká urgentnosť, ktorú vnútorne cítite. Možno si ju prekladáte ako za pretuchu niečoho zlého, ale naopak je to pretucha toho, že tu prichádza veľká zmena. Tu prichádza veľká zmena. A je to zmena k lepšiemu, je to zmena zbaviť sa tohto toxického, tejto reťaze, ktorá je na vašich rukách a ktorá vám nedovolí posunúť sa preč. Prichádza tu naozaj anielská pomoc, ktorá doslova vyčistí tú celú energiu, otvorí tie dvere, zjednoduší celý ten prechod z bodu A do bodu B a vy sa konečne oslobodíte a pohnete dopredu. Wow, absolútne krásne energie. Pre mňa posun, dramatický posun k lepšiemu, ale s pomocou 5D. A čiže vašou jedinou úlohou, ak máte nejakú úlohu na september, milé dámy a páni, je skutočne buď sa napojiť na vlastné vnútorné ja cez meditáciu, ale pozor, meditácia je niečo, čo sa musí diať disciplinovane, každodenne, kde si vypracujete, dajme tomu, začnete 2 minútami a ideálne sa musíte vypracovať na aspoň 20 minút denne, ale to úplne stačí, 20 minút aj ja mám. A naozaj takto si to udržiavať dlhodobo, každý jeden deň. Toto je niečo, čo ľudia v dnešnej modernej dobe nedokážu. A čo sa deje, ak by ste to v teórii naozaj dosiahli 6 a viac mesiacov, tam sa otvárajú potom tie informácie, ktoré prichádzajú a tá komunikácia s vašim vnútorným ja a samozrejme aj s inými bytostiami z vyšších realmov. Podmienkou je ale nevzdať sa a mať tú seba disciplínu a skutočne to čestne robiť každý jeden deň. A každý deň si to predĺžovať o pol minútu, minútu, ako vydržíte. Hovorím o nie vedenej meditácii, ale o meditácii v tichu. Keď si sadnete, zatvoríte oči a naozaj pozorujete, čo sa mi objavuje v mysli, aké fyzické symptómy cítim a tak ďalej a tak ďalej. A teda tú časť nemáte. Dnes toto je čítanie na september. Ak ho pozráte v auguste, tak je jasné, že tu 6 mesiacov pred sebou nemáte. Takže tu je jediná šanca pre tých, ktorí ste už 6 mesiacov takto nemeditovali aspoň. Jediná šanca je u vás získať tieto informácie pomocou nejakého ďalšieho média. Niekto, kto číta tarot, intuitívny tarot, pozor, to som už hovorila aj v nejakých minulých videách, je rozdiel medzi tarotovým čitateľom, ktorý sa naučil teóriu kariet, a rozdiel medzi intuitívnym tarotovým čitateľom, ktorý nie len že pozná teóriu, ale aj kanáluje informácie z vyšších dimenzií. Ako som aj ja. Ja som intuitívny čitateľ tarotový. Kdežto nie všetci sú intuitívni. Vy teraz potrebujete toho sage, toho intuitívneho čitateľa. Toto je dôležité. Takže ak budete hľadať čitateľov intuitívnych, tých potrebujete, ktorí sa budú vedieť aj napojiť na vyššie dimenzie a kanálovať informácie pre vás. Nie len čítať význam kariet. Takže toto je krok, ktorý radia pre vás na september. Poďme sa pozrieť na tarotové karty, takže prosím, späť ukážte nám jednu kartu na každý týždeň v mesiaci. September 2026, zemský element. Prvá karta spadla na zem, tu potom zdvihnem, ešte chceme jednu. OK. Zdvihnem tu, ona úplne vyletela na druhú stranu miestnosti, takže tu je jasná, silná energia. A už rozumiem prečo. OK, takže najpravdepodobnejšie budeme hovoriť o emóciách, pretože prvá karta je kráľovná pohárov. A teda kráľovná pohárov je, môžete byť aj vy sami kráľovnou pohárov, človekom, ktorý si toho zažil veľa, čo sa týka emócií, vzťahov, lásky, prežívania emočného. A dnes ste dozreli, sedíte si na tom svojom tróne
a pozeráte sa do budúcna. V tomto prevedení sa ona pozerá do budúcna, na horizont. Niečo čaká. Možno čaká na príchod novej lásky. Možno čaká na ďalšie naplnenie toho svojho pohára. Pretože má pocit, že to potrebuje tu a teraz, je pripravená. Podnázov karty hovorí o milujúcom, súcitnom, psychickom, sacrifice, keď sa obetujem, seba obetujúcom. A čiže toto sú tie kvality. Milovať, mať súcit, možno napájať sa na vyššie dimenzie, je to psychic, hej? Nie psychické, ale psychic. Čiže psychotropické schopnosti sa môžu rozvíjať u niekoho. Takže áno, ten, kto už dlho meditoval, je možné, že teraz sa začne otvárať tá informácia, to kanalovanie. A je tu ale aj seba obetovanie sa. To môže byť spojené s tou disciplínou, že začínam naozaj si dávať pozor a som veľmi nastavená, sústredená a za žiadnu cenu sa nevzdám toho, že to prestanem robiť. Alebo je to naozaj to, že sa obetujem pre niekoho druhého alebo pre vyššie dobro. U každého to bude inak. Definitívne tu budú hlboké psychotronické informácie, ktoré budú k vám chodiť. Čiže môžete mať živé sny. Môžete si ich pamätať, zachytiť ich. Potom môžete mať naozaj vízie počas meditácie. Alebo potom, ako sme povedali, prostredníctvom niekoho sa dozviete tieto psychotronické informácie, ktoré tu a teraz sú super dôležité pre vás. Staranie sa o druhých, ale zabúdať sa starať o seba. Takže áno, tu je to tá obeta, že robím všetko, aby druhým bolo dobre, ale na seba zabúdam. Dôverujte vašej intuícii, hlboká láska rodiny a priateľov a nasledujte svoje srdce. Takže ak sa máte pre niekoho rozhodnúť v tomto mesiaci, urobte to nie z hlavy, ale zo srdca. Z emócií, z tej inteligencie srdcovej čakry. To je prvý týždeň septembra. Rozhodnúť sa z intuície, z brucha, zo srdca, nie rozumom. Zbaviť sa toho analytického myslenia, tej logiky. Tá vám prvý týždeň v septembri nebude slúžiť. Musíte si dať aj seba na prvé miesto a to, čo chcem ja. A áno, kráľovná pohárov pre mňa reprezentuje sebalásku. Schopnosť sa napojiť na to, kto som, tá krásna bytosť, tá krásna duša, tá čistá duša, to semiačko božskej energie. A rozumieť tomu, že ja som všetko a som v súlade so všetkým. S celým vesmírom, s Bohom, so všetkými ľuďmi a so všetkými zvieratami a rastlinami okolo mňa. Aj kameňmi. Keď si toto ja uvedomím, že som súčasťou všetkého, tá jednota, to oneness, keď si to ja naozaj nielenže logicky uvedomím, ale keď ja to precítim celým svojim telom, vtedy sa naozaj aj stávam súčasťou tej jednoty a začínam vnímať svet úplne inak. Začínam sa pozerať na druhých ľudí ako na seba. Že sú moje zrkadlo. Že sú istým aspektom mňa a niečo mi reflektujú, niečo ma učia, na niečo ma upozorňujú. Začínam si všímať, že všetko sa deje pre mňa. Aj obyčajné kvitnutie kvetu. Obyčajná včela, keď preletí okolo mňa, tak si poviem, tak tu letí kvôli mne, niečo mi hovorí. Všetko sa deje pre mňa, nie proti mne. A začínam si všímať úplne každý detail okolo mňa. A sústredím sa na to, čo mi tu a teraz celé toto moje prostredie komunikuje. Či už sú to ľudia, príroda, alebo aj počasie. Prečo teraz tu a teraz prší? Čo sa má vyčistiť? Pre mňa. Brať si to všetko na seba. Ako pozitívny symbol, nie negatívny. A napojiť sa hlavne na tú sebalásku. Takže prvý týždeň dať seba na prvé miesto, definitívne praktizovať sebalásku. Kľudne si môžete robiť aj praktické cvičenie, ktoré dávam svojim študentom. A síce pozrite sa do zrkadla a aj 200 krát za deň, ak môžete, kedykoľvek prejdete okolo zrkadla, povedzte si, milujem sa.
Prvé dni vám to bude pripadať smiešné, absurdné, absolútne cudzie. Nestotožnite sa s tým. Veľmi umelé až nepríjemné. Ale každým dňom, ak to vydržíte, to budete príjmať lepšie a lepšie a lepšie. Po mesiaci je tu veľká šanca, že začnete sa cítiť úplne normálne, keď si to budete hovoriť a poviete si, áno, milujem sa, súznem s tým, súhlasím s tým, je to tak, je to moja vnútorná pravda. Tam sa chceme dostať. Väčšinou to trvá 28 dní, ale u niekoho to môže trvať aj 2 mesiace, čiže až kým sa nestotožníte s touto afirmáciou, dovtedy ju praktizujete. A kľudne si to urobte ako návyk každodennosti celý život. Prečo nie? Je dobré si vyhlásiť, že sa milujete. A sledujte si, aké zmeny sa dejú vo vašom živote. Začne to malými zmenami. Začnete si možno vyberať zdravšie jedlá. Začnete možno redukovať nezdravé životné spôsoby. Možno začnete sa menej stretávať s ľuďmi, ktorých považujete za toxických a tak ďalej, tak ďalej. Malé zmeny. Ale ak sa na to potom pozriete spätne po pol roku, zistíte, wow, tento pol rok bol dramatický. Vtedy som žila tak a tak, chodila som von s tými a s tými, napríklad som pila, fajčila, alebo neviem čo, necvičila a zrazu som niekde úplne inde. Vyzerám inak, správam sa inak, mám iné prostredie, iných ľudí okolo seba a tak ďalej. Takže dramatický rozdiel a cieľom je definitívne sebaláska. Skúšajte, praktizujte, nič nie je zdarma. Zdarma tu máte informácie, čo s nimi urobíte, je vaša vlastná zodpovednosť a cesta. Druhý týždeň septembra release. Tu budete niečo vypúšťať, čiže tu už je detoxikácia, to je táto karta. Toto je release. Toto je vypustenie toho, čo mi už neslúži. Doslova umytie sa a detoxikácia. Takže podnázov karty hovorí ukončenie, ktoré vedie k novým začiatkom. Potreba vypustiť situácie alebo ľudí, ktorí nás držia späť. Spirituálna transformácia. Absolútne, toto je spirituálna transformácia. Tu sú isté démony vo vašom živote, isté toxické vzory, ľudia či situácie. Návyky, zlozvyky a tak ďalej, u každého inak. Toto sa bude diať 2. septembrový týždeň. Absolútne fantastická energia. Každý release, každé pustenie toho, čo mi neslúži, je fantastické otvorenie nových dverí. To je ten vstup cez tunel na druhú stranu do svetla. 3. týždeň, kráľ prútov. Motivácia, inšpirácia, divadelnosť, ambícia. Zaujmite rolu lídra. Možno budete na spotlighte, možno budete na výslni. Niekto možno bude mať nejakú prednášku alebo interview a tak ďalej. Áno, public speaking, na verejnosti, prednáška. Definitívne pozerajte sa na veľký obraz. Vynechajte detaily. Presne to je tá jednoduchosť, tá simplicity. Vynechajte detaily. Toto je táto karta simplicity, ktorú sme mali na začiatku. Vynechať detaily. Komunikujte vašu víziu a hlavne nebuďte citliví na kritiku, pretože cieľom je dostať sa do tejto energie. Takže budem musieť vypustiť všetky komentáre ľudí okolo. Kráľovná pohárov je tu sama a je tu sama na tom svojom tróne, zlatom tróne a má plný pohár svojich emócií, svojich zážitkov. A má víziu, má istú víziu a nikto a nič ju už nezastaví. Ale najmä miluje sa. Tým pádom nepotrebuje potvrdenie druhých ľudí, či je na správnej ceste alebo nie. Ona už vie, čo chce a definitívne kráľ prútov vie, čo chce a je perfektne nasmerovaný tým správnym smerom. Nikto a nič ho nezastaví. Je ambiciózny, má tu svoju inšpiráciu a toto je smer, ktorý ste už dávno potrebovali, milé dámy a páni. Toto je veľmi dôležitý smer pre vás, pretože doteraz ste sa naozaj dali odradiť mnohými ľuďmi, názormi, energiami, možno článkami, štatistikmi, u každého inak. Ale naozaj nebojte sa, zbavte sa strachu. Tu je vypustenie a tu je veľký krok vpred. Podmienka je
zbaviť sa tých detailov, ktoré vám neslúžili. Štvrtý týždeň je tu krásna karta ESO pohárov. Toto je nový emocionálny začiatok. Áno, krásna nová emočná skúsenosť. Kľudne by to mohlo byť zoznámenie sa s niekým novým. Možno objavenie tej sebalásky. Možno napojenie sa na svoje detstvo. Toto je dieťa. Na svoje detstvo a na momenty, na šťastie, kedy ste ho prežívali ako dieťa. Bezstarostnosť, jednoduchosť, iba bytie, existencia, nič iné. Žiadne rušivé elementy. Romantický vzťah alebo hlboké priateľstvo sa môže objaviť alebo prehlbiť. Zobudenie svojich psychotronických schopností. Boom. A spirituálne znova insights, informácie, ktoré budú chodiť k vám pomocou snov, synchronicít alebo počas čítaní. Ľubostný list alebo nový domov. Takže niekto možno bude konečne získa možno pôžičku, začne si plánovať svoj nový domov alebo sa bude už aj sťahovať do nového domovu. Je tu nový začiatok. Definitívne to slovo new je tu a začína už od 2. septembrového týždňa. Jasné, absolútne jasné čítanie. Nemáme tu čo ďalej komplikovať. Hovoríme o dramatickej transformácii, milé dámy a páni. K lepšiemu váš život konečne sa bude deblokovať, zbavíte sa istého bloku, ktorý vás držal niekoľko mesiacov, týždňov a rokov, podľa toho, u koho ako. A konečne sa toho zbavíte a výsledok je absolútne fantastický. Nové emócie, nová motivácia, nová vízia, ale už nikomu a ničomu nedovolíte, aby vás ovplyvnil. Posledná rada. Čo teda radíte zemskému elementu? Deep knowing, je to niečo, čo už dávno vnútri, hlboko vnútri viete, cítite a prežívate. Vy to už ste zachytili dávno, že tu sa niečo deje. Len som presne vám povedala na začiatku, ste si to prekladali ako predtuchu niečoho zlého. Pretože naše vnútorné vnímanie nevie rozlišovať, či niečo je dobré alebo zlé. Takže keď cíti veľkú zmenu, tak my si ju automaticky, naše ego to automaticky preloží ako niečo zlé sa bude diať. Ale nie, niečo dobré sa bude diať. A toto zažijete definitívne už v septembri. Blahoželám, absolútne fantastické číslo 43 je super trefné, pretože 4 a 3 je 7 a 7 je osud. Je to spojené s vašim osudom, je to spojené s vašou životnou cestou, ktorú ste si zvolili ešte predtým, než ste sa narodili do tohto fyzického tela. A toto je tá cesta, ktorú čítajú tie vyššie, 5. a vyššie dimenzie, tie anielské realmy a na túto cestu vás teraz chcú znova upozorniť, nasmerovať a pomôcť vám dostať sa tam. Je to definitívne posun k lepšiemu. Wow, fantastické čítanie, takže ak by som mala energiu septembra zahrnúť do jedinej myšlienky, znela by asi takto. To, čo budujete pomaly, bude mať silu pretrvať. Nedovolte dnešnému svetu presvedčiť vás, že všetko musí prísť okamžite. Najvzácnejšie veci v živote nikdy nevznikajú narýchlo. Dôvera, láska, múdrosť, charakter, aj pokoj. To všetko dozrieva podobne ako zem po daždi. Pomaly, prirodzene a s veľkou trpezlivosťou. Ak s vami dnešné posolstvo rezonovalo, napíšte mi do komentára dôverujem svojej ceste. Nech sa táto veta stane vašou malou afirmáciou na celý september. Ak cítite, že nastal čas venovať viac pozornosti sebe, svojej duši, osobnému rastu, veľmi rada vás privítam aj mimo týchto videí. Mnohí z vás mi po zhliadnutí čítaní píšu e-maily s otázkami na moje služby. Úprimne ma to teší, pretože viem, že každá otázka vzniká z túžby nájsť odpoveď, pochopenie alebo nový smer. Zároveň by som vás však chcela pozvať na miesto, ktoré som pre vás budovala mnoho rokov. Na moju webovú stránku www.siriustarot2020.com. Nie je to len stránka s ponukou služieb, je to priestor, kde môžete spoznať môj príbeh, moju životnú cestu,
moje vzdelanie aj filozofiu, z ktorej vo svojej práci vychádzam. Nájdete tam podrobne opísané všetky moje služby, súkromné tarotové čítania, reiki liečenia na diaľku, regresy minulých životov pomocou reiki, Bachové kvetové esencie, kurzy reiki aj kurzy tarotu. Pri väčšine služieb nájdete aj videá, v ktorých o nich podrobnejšie rozprávam, aby ste presne vedeli, čo môžete očakávať, pre koho sú určené a ako celý proces prebieha. Samozrejmosťou je aj aktuálny cenník a jednoduchý rezervačný formulár. Preto vám odporúčam, aby ste si najskôr našli chvíľu času, pokojne pri šálke dobrej kávy alebo čaju, prešli si všetky informácie a až potom sa rozhodli, či je niektorá z ciest práve tou vašou. Veľmi rada vás tu privítam. Možno vás prekvapí, koľko obsahu na stránke nájdete. Pravidelne tam publikujem rozsiahle články venované spiritualite, astrológii, tarotu, karme, darme, multidimenzionalite, práci s energiou, osobnému rozvoju a mnohým ďalším témam, ktoré nám pomáhajú lepšie porozumieť sebe aj svetu okolo nás. Sama mám veľmi rada chvíle, keď si môžem sadnúť s dobrou knihou alebo kvalitným článkom a na okamih sa ponoriť do sveta nových myšlienok. A presne takým miestom by som chcela, aby sa moja stránka stala aj pre vás. Miestom, kam sa budete radi vracať. Ak by ste chceli byť so mnou v pravidelnom kontakte, srdečne vás pozývam aj do môjho newslettera. Je úplne bezplatný a nájdete v ňom obsah, ktorý sa na YouTube často vôbec neobjaví. Posielam v ňom astrologické udalosti, duchovné zamyslenia, energetické cvičenia, jednoduché rituály, mantry, vysvetlenia duchovných pojmov, novinky zo sveta Sirius Tarot 2020 a občas aj osobné postrehy z mojej vlastnej duchovnej cesty. Ako poďakovanie za vaše prihlásenie navyše získate moju vedenú meditáciu úplne zdarma. Ak teda cítite, že chcete byť súčasťou našej komunity aj medzi jednotlivými videami, budem sa veľmi na vás tešiť, keď sa pridáte. Pridáte sa tak, že teda na web stránke siriustarot2020.com, ak tam budete viac ako 5 sekúnd, objaví sa vám na obrazovke okienko, kde sa môžete prihlásiť do newslettera. Iba si tam napíšete svoj e-mail, kliknete prihlásiť sa, odber a v podstate ste okamžite automaticky zahrnutí do newslettera. Každé 2 týždne obdržíte newsletter zdarma. Kedykoľvek chcete, môžete sa odhlásiť. Je vždy na spodu newsletteru link na odhlásenie. Mnohí z vás už možno vedia, že popri duchovnej práci som zároveň zakladateľkou a spolutvorkyňou prírodnej kozmetiky J.K. Janik. Vznikala dlhé roky z jednej jednoduchej myšlienky, že to, čo každý deň dávame na svoju pokožku, by malo byť rovnako čisté, prirodzené a vedomé, ako to, čím vyživujeme svoju dušu a telo. Naše produkty nevznikajú doma ani v malej dielni. Vyrábajú sa ručne v profesionálnej európskej výrobe podľa najvyšších štandardov kvality. Používame výhradne prírodné ingrediencie, pričom podľa jednotlivých produktov tvorí podiel organických surovín približne 80 až 100% v niektorých výrobkoch. Celá kozmetická línia je navyše harmonizovaná frekvenciou 432 Hz a pozitívnymi afirmáciami lásky, zdravia a krásy. A preto je často označovaná ako prvá biodynamická kozmetika na svete. Máme na to aj už aj tento rok 2026, v septembri obdržíme cenu, ale tento týždeň nám oznámili, že sme ju vyhrali, takže máme na to aj ocenenia, svetové ocenenia. Ak vás táto téma zaujíma, srdečne vás pozývam na stránku www.jkjanik.com/sk, ako vidíte na obrazovke. Nenájdete tam len samotné produkty, veľkú časť stránky tvoria odpovede na najčastejšie otázky FAQ, Frequently Asked Questions. Tam sa definitívne pozrite, pretože tam podrobne vysvetľujeme rozdiel medzi prírodnou a syntetickou kozmetikou, význam jednotlivých ingrediencií aj filozofiu celej značky. Verím, že informované rozhodnutia sú vždy tie najlepšie a J.K. Janik sa o svete o kozmetike venuje veľmi, veľmi aktívne. Preto vás nepozývam len nakupovať. Pozývam vás predovšetkým spoznávať, vzdelávať sa a objavovať nový pohľad na starostlivosť o vlastnú pokožku, a teda o najväčší orgán nášho ľudského tela.
A ak sa rozhodnete produkty vyskúšať, mám pre vás ešte jedno malé poďakovanie. Ako členovia našej komunity Sirius Tarot 2020 máte počas celého roka trvalú zľavu vo výške 30%, ktorú neposkytujeme prostredníctvom žiadneho iného predajného kanála. Vnímam to ako svoj dar ľuďom, ktorí so mnou už roky kráčajú touto cestou. Možno ste objavili značku J.K. Janik vy. A možno si práve ona našla vás v okamihu, keď ju vaša pokožka potrebuje najviac. Ďakujem vám, že ste tu dnes boli so mnou. Prajem vám veľa pokoja, múdrosti, zdravia a svetla na vašej životnej ceste. Nech vás život vedie tam, kde môže a vaša duša sa vyvíja a rozvíja tak, ako má, ako ste si to určili už dávno. Ďakujem za vašu dôveru a budem sa tešiť pri ďalšom spoločnom stretnutí. Namaste.